Vieš, čo je najväčší problém dnešných vzťahov? Nie nevera. Nie toxický ex. Ale to, že ľudia chcú lásku. Bez práce. Ak chceš viac takýchto epizód o vzťahoch, psychológii a realite bez prikrášľovania, daj follow podcastu bez filtra. Nech ti nič neujde. Dobre, poďme na to. Pevný vzťah nie je o šťastí, ale o nastavení. Pevný vzťah sa nerodí vtedy, keď si dvaja sadnú na gauč a povedia si, tak teraz to bude navždy. Pevný vzťah vzniká vtedy, keď sa dvaja ľudia rozhodnú. Aj keď to nebude jednoduché, ja ostávam. A toto je rozdiel medzi ľuďmi, ktorí majú stabilný vzťah a ľuďmi, ktorí stále hľadajú niečo lepšie. Lebo pevný vzťah nie je o tom, že máš dokonalého partnera. Je o tom, že si dokonalosť prestaneš naháňať ako Pokémon. Najväčšia chyba. Ľudia chcú, aby vzťah fungoval sám. Na začiatku ide všetko samo. Správy, úsmevy, dotyky, chuť byť spolu. To je fáza, keď ti mozog dáva dopamín, ako keby si vyhral jackpot. Lenže potom príde realita. A vtedy veľa ľudí spraví chybu. Začnú si myslieť, že keď to už nie je ako na začiatku, tak je to zlé. Nie je. To je normálne. Láska nie je len iskra. Láska je aj rutina, aj kompromis, aj schopnosť prežiť nudné obdobia bez toho, aby si utekal za ďalším vzrušením. Pevný vzťah stojí na 3 veciach. Ak chceš vzťah, ktorý vydrží, musí stáť na 3 pilieroch. Dôvera. Nie kontrola, nie hesla do mobilu, ale pocit, že keď odídeš z miestnosti, nemusíš sa báť. Dôvera je, keď si dvaja vedia povedať pravdu aj vtedy, keď je nepríjemná. A rešpekt nie je len to, že sa nehádate na verejnosti. Rešpekt je, keď partnera neznižuješ, neponižuješ a nepoužívaš jeho slabiny ako zbraň. Ak niekoho miluješ, tak ho nechrániš len pred svetom, ale aj pred sebou. Komunikácia. Komunikácia nie je, ako bolo v práci. Komunikácia je schopnosť povedať: Toto ma zranilo. toto mi chýba. Toto potrebujem. Bez výčitiek, bez pasívnej agresie, bez hry na ticho. Nauč sa hádať normálne. Áno, aj hádky sú súčasť vzťahu. Ale rozdiel je v tom, ako sa hádate. Toxický pár sa háda tak, aby vyhral. Zdravý pár sa háda tak, aby pochopil. A teraz brutálna pravda. Ak sa v hádke vyťahnú staré veci, urážky a ty vždy a ty nikdy, tak to nie je konflikt. To je pomalé rozbijanie vzťahu. Ak chceš pevný vzťah, musíš vedieť povedať: Som nahnevaný, ale stále som na tvojej strane. Vzťah sa rozpadá v tichu, nie v kriku. Veľa ľudí si myslí, že vzťah skončí vtedy, keď sa začne veľa hádať. Nie. Vzťah končí vtedy, keď sa prestanete rozprávať úplne. Keď si prestanete hovoriť o pocitoch. Keď už partnerovi ani nechceš vysvetľovať, čo ťa trápi, lebo máš pocit, že to aj tak nemá zmysel. A to je ten moment, keď vzťah zomiera. Nie naraz. Ale pomaly. Najväčší test pevného vzťahu? Teraz ti poviem niečo, čo veľa ľudí nechce počuť. Pevný vzťah je niekedy nudný. Nie v zlom zmysle. Ale v tom, že už nepotrebuješ dokazovať, že niekoho chceš. A práve vtedy sa ukáže, kto je zrelý. Lebo niektorí ľudia si pletú chaos s vášňou. A keď sa vzťah upokojí, tak si myslia, že už to nie je ono. Lenže to ono nie je adrenalín. To ono je bezpečie. Ak chceš pevný vzťah, rob malé veci. Nečakaj na veľké gestá. Vzťah sa nebuduje na Valentína. Vzťah sa buduje v pondelok večer, keď si unavený, aj tak sa spýtaš: Ako sa máš naozaj? Vzťah sa buduje tým, že si pamätáš maličkosti, že si všímaš náladu, že dáš objatie bez dôvodu. A najmä, Že sa snažíš, nie raz za mesiac. ale stále. Pevný vzťah je rozhodnutie, nie pocit. A tu je pointa celej epizódy. Pevný vzťah nevznikne z toho, že si nájdete správneho človeka. Vznikne z toho, že sa dvaja ľudia rozhodnú byť pre seba správni. A to znamená rásť, priznať chybu, zlepšovať sa. A neutekať pri prvom probléme. Lebo láska nie je len o tom, koho miluješ. Ale aj o tom, ako sa správaš, keď milovať je ťažké. Ak sa ti táto epizóda páčila, ak chceš viac tém o vzťahoch, emóciách, psychológii
a realite bez filtrov. Daj follow podcastu bez filtra a pošli túto epizódu niekomu, kto to potrebuje počuť. A teraz mi napíš, čo je podľa teba najdôležitejšie, aby vzťah vydržal. Vidíme sa v ďalšej epizóde. Podcast bez filtra. Podcast bez filtra.